Priatelia, stojíme pred tradičným japonským kabuki divadlom. Kabuki divadlo je tradičné japonské divadlo, ktoré hrá svoje predstavenia od 17. storočia. Je špecifické tým dnes, že ho hrajú iba muži a dostať sa do kabuki divadla je niečo unikátne, veľká podsta, pretože sa to dedí z otca na syna. Nového člena príjmu pravdepodobne len jedného z 1000 uchádzačov, čiže je to veľmi výnimočné. Kabuki divadlo môže trvať aj 4 hodiny. 4 hodiny nejakého príbehu lásky, príbehu samurajov. Tie témy, ktoré hrajú v kabuki, nie sú veľmi rozmanité. Väčšinou sa jedná o hovorené slovo alebo tancujú, ale tancujú tak veľmi pomaly a nežne. Ale keď máte chuť, tak predstavenie vie trvať aj 15 minút, 30 minút, také pre turistov, aby nám ukázali. Lístky do kabuki divadla stoja okolo 1000 jenov, od 1000 jenov, čo je nejakých 8-9 eur na tie extrémne krátke predstavenia. Takže pozdravujem vás z Japonska, to je stánka z cestovky Objavuj svet. Robíme poznávacie zájazdy do celého sveta v maličkých skupinách 8 až 10 ľudí. Čauky!